Ahojte, ja by som vás chcela pozvať na jednu skvelú akciu, ktorá sa uskutoční 2. augusta práve tu v Prahe a bude sa oslavovať meno toho, ktorý zachránil môj život, a to meno je meno Ježiš. Chcem len povedať, že som bola dievča, ktoré žilo v úplnom zúfalstve a strachu, že čo so mnou bude, a nedokázala som bojovať so svojimi myšlienkami. Aj napriek tomu, že som sa tvárila, ako moc som šťastná, ako moc si užívam život, tak som naozaj nevedela, aký zmysel má ten môj život, až kým neprišiel on a nedotkol sa ma. A fakt stačí proste jeden jeho jediný dotyk a pochopila som, že čo to vlastne je tá skutočná láska, ten skutočný pokoj a tá skutočná radosť. A preto by som chcela pozvať práve aj teba, ktorý ho možno ešte nepoznáš, aby si mu dovolil ukázať ti, že tvoj život má zmysel, a aby si mu dovolil ti ukázať tú nádej, ktorú dáva iba on. A preto sa teším a dúfam, že sa vidíme.